Těšíte se? Jak moc se těšíte? Krásný večer vám prajeme, ahojte. Krásný dobrý večer. My jsme tanečná skupina Universe Dance Group. Pohádzame z Filakova tiež. Postupujete. Rita je naša kamarádka. Áno. To mi nedelejte. A taky twerkujete? Nie, hip-hop. Ja sa volám Čila Baložovo. Ja sa volám Čabačík. Ja sa Nikoleta Kökeňová. Zoltán Kökeň. Volám sa František Varga, ale volajú ma Giro. Tak dokopy sme dali vo Filakove v komunitnom centre. Vo voľnom čase, aby nerobili také zlé veci, tak prídu k nám a tancujeme, spievame. Vo Filakove sú viacerí a my skúšame to robiť, aby boli na dobrom mieste. Ako dlho spolu tancujete? Odtedy, ako sme videli upútavku Talent. Kedy ste vyčili? Lebo ich chvíľku, ich bolo ako 2010. prvá upútavka? Nie, teraz, čo bolo naposledy. Takže časově třeba měsíc, je to tak, aspoň tak, měsíc. Tak, takže ano. To máte super natrénovaný. Ano. A je to to. A to bude dobré. Říkám to správně? Filakovo. Filakovo, Filakovo. Filakovo je taky slovenský Manchester, to je liaheň talentov. Já se na to právě chci zeptat, že to vypadá, že to je líheň. Pojďme na to, ne? Pojďte na to, ale s ohledem... Na jeho zdraví. Na moje zdraví. Slubujeme. Choreografa sa vznikla, lebo keď prídeme domov zo školy, mnohokrát mešká vlak, tak treba čakať 30 minút až aj hodinu. Tak vtedy tancujeme, pozerajú nás, cvičíme. No, tak vzniklo, že mohli by sme aj tú melódiu tam dať. Já jsem strašně dlouho přemýšlel, kam letos vezmu rodinu na dovolenou. A já nemůžu si pomoct, ale momentálně neznám zábavnější místo, než je Filakovo. Máte tam nějaký pěkný hotel? Máte tam nějaký hotel? Máme tam hotel. No jo, tím pádem to mám vyřešený. Jaký tam míváte počasí? Podle mě vám tam pořád svítí sluníčko. Aj. Nie vždy. Jak je to daleko? 3 hodiny za autom státe. To je kousek. To dám. To za to stojí.
Mne sa páči, že v dnešnej dobe, kde každý nejak je zameraný dovnútra a nejak rieši cez seba, cez svoje vlastné ego, svet okolo seba, sa nájde zo pár ľudí, ktorí sa dá pri komunitnom centre dokopy a robia spolu niečo, čo robí život krajším. Tancujú. No jasne. To je to, čo tomuto svetu asi trošku chýba v dnešnej dobe. Tie pozitívne impulzie také, že sa to všetko dá. Ďalej, čo sa mi páči, návaž, že ste opäť príkladom toho, že ste prišli a vyskúšali ste to a zistili ste, kde sa nachádzate, lebo bez toho by ste nevedeli, na čom ste. A posledná vec, čo sa mi na vás veľmi páči, je, že ste dali slovnému spojeniu tanečník z Filakova úplne nový rozmer. To vôjde do slovníka. Fantastické! Ďakujeme. Tešíme sa. Ideme hodnotiť? Ja to mám veľce jednoduchý. Áno! Áno, u mňa. Áno, je u mne. Máte 4-krát áno, čiže postupujete. Ďakujeme, dobrý. Ďakujeme.